Pre všetkých, ktorí robia ajurvédske poradenstvo alebo ajurvédske terapie, pripravila naša škola ajurvédy nenahraditeľnú pomôcku, platformu Ajurportál. Nájdete na nej popis, vlastnosti a použitie vyše 130 ajurvédskych bylín, zoradených podľa abecedy, s účinkami na dóše, na ámu a s prípravkami, v ktorých sa vyskytujú. Nájdete na nej produkty, vyše 140 produktov Planet Ayurveda, ktoré sú rozpísané s videami o používaní, so všetkými informáciami a s prípravkami, ktoré obsahujú dané byliny, aj s tým, koľko bylín, koľko kapsul denne treba užívať. Na portáli ďalej nájdete choroby, vyše 200 najbežnejších chorôb, ktoré sú popísané ajurvédskym spôsobom, ktoré sú popísané nielen ajurvédskym spôsobom, ale ku ktorým je daný aj návod na ich liečenie, ku ktorým sú uvedené príznaky, ku ktorým sú uvedené produkty, ktoré pomôžu s ich liečbou. Na portáli ďalej nájdete terapie, domáce terapie, je ich tu vyše 60. Môžete ich odporúčať klientom. Sú to terapie, ktoré si môžu ľudia robiť sami doma. Na portáli ďalej nájdete dotazníky na stanovenie prakrity, vikrty. Jednoduchým vyklikávacím spôsobom viete určiť prakrity alebo vikrty vašho klienta. Ajurvédske poradenstvo s takouto pomôckou bude odteraz pre vás zábava a pre vašich klientov bude jeho hodnota vyššia ako dosiaľ.